Hai, Ale počkaj, ti je odgrbujem. A, dobro.
А вы где добры? Здравствуйте, добры. E hai domani in scuola! Oh, domani! Tu ha volato perfettamente! Ali, ďalšie mu stredáme 65. minúte. Odsavo! Lukáš Mikula. Najvisko na stredá číslo 2. Matej Mazan. Á, kurva! Čo? Samka, poď! Tuda, tuda, je peri. Opri. Dobre, Adam. Som chyroraný pásol, na strome ešte vodal štros. Štros je ešte voda vevtáča, opica zjedla citrón. My sme tí Rudňania, chrapúni najväčší, nikto nás nemá rád, lebo sme najlepší. Cikicaka, cikicak! Hej, hej, hej! Vyrazí to tak! Hej, hej, hej! Do Irán! Rudo! Do Irán! Rudo! Do Irán! Rudo! Do Irán! Rudo!